Příštího pořadu nedoporučujeme divákům mladším 12 let. Dobrý deň, ja som Laci Hornáček a vy sledujete reláciu Československý mlynek na recepty. Nachádzame sa na Moravském Slovácku, priamo v Hluku a úplne priamo v Trnkovém sade. Čo myslíte, že čo tu asi hľadáme? No přeca slivovicu, pravú hluckú slivovicu, áno, a tá patrí aj v tom kroji. Zdravím ťa. František Ratajský. Ďakujú. To si dáme, ne, poštamprli? To si dáme, ale ešte predtým, kým si dáme poštamprli, povedzme si niečo o týchto krásnych krojoch, ktoré máme oblečené. No, je to starodávna tradícia, ktorá sa tedy udržuje v Hluku. Velice sme na to pyšní. A samozrejme ten kroj má niekoľk druhů, je to niekoľk podľa toho, v jakém životní fázi sa ten človek nachádza. Takže to je podľa veku. Áno, podľa vieku a tam my sme v takový starší pantáte, kteří už chodí a už majú něco za sebou, tak sa v tom kroji. My máme aj ten náležitý kroj. Áno, presne. To je kroj taký svátečný, alebo áno, svátečný, pekný. No a na bežný deň ze zásteru je trošku inačí. My máme s krásnym vyšívaním, to je velice pekné, je to velice staré. Je to lék, je to skutečne lék, ale ja by som mal záujem aj sám si vypáliť takú slivovicu. Je to možné? Je to možné, strýcu, není problém, půjdem k nám, nazbíráme si trnky, ukážu vám to, jak sa to všechno připravuje a potom samozřejmě, když sa dobře pije, tak sa musí dobře aj jesť. A bude sa jesť a samozrejme, že sa bude jesť. A pre našich divákov neodchádzajte, zostaňte s nami. My budeme variť s vynikajúcou kuchárkou. Áno. Priamo od vás z Hluku a spravíme si špeciálne jedlá so slivkami. No a poďme teraz k vám na ten kvas a na tie trnky. Áno, už sa teším. Takže kdo hluckú slivovicu pije, toho ani pantokem nezabije. No, tak sme u vás v záhrade. Áno, to sme tady, strýcu. Strýcu, a ukážeme si, čo všetko je potrebné spraviť predtým, aby sme vypalili dobrú slivovicu. Tak první musí byť, aby byli ty trnky na stromoch, čili aby pekne sa tam ty stromy první musíme mať stromy. Áno, první musíme mať stromy a dobrú úrodu, jak vidíte, tady niektoré stromy už sa prohýbajú po tú tíhu tých trnek a ty trnky v tejto době začíná období, kdy pomaličku začínajú sa zapalovať a začnú zrát, tým pádem začnú padať na zem. Áno, tu už je taká plachta pripravená. Áno, taková plachta, aby sa to moc nepotlúklo, jo, aby to vypadalo tak, že skutečne je v tom dobře té šťávě hodně cukru. To je velice důležité pro to. Jak má moc cukru, je velice těžká a spadne dole a tím je krásně zbarvená, jo, čili spadne dole. Začnú sa pomaličku sbírať postupne a dává sa to do nejakých kýblů nebo do nejakých nádob. A potom zreje to niekoľko měsíců. Ten proces je kvasný, to znamená, musí mať určitú teplotu, za určité teploty. Pak sa postupne, jak je vlastne bývá venku chladno, tak postupne dá sa to niekde do místnosti, aby to nesmí to přemrznúť, jo. Pak sa tam utvoří. To je vlastne taký živý organizmus. Áno, tam sú kvasínky, živý organizmus. Dělá sa to různě, někteří sa dávají, někteří vypeckovávají a je to velice pracná práca, ale víceméně ty kostky sa do toho dávají, aby získali šmak, tu chuť. Čekerečko, daj vína, i muziko pěkně hraj, moja milá. Sypeme. Tak ako som hovoril, vás vôbec nevyzerá pekne. Áno, ale potom je z toho dobré piesničky sú z toho potom pekné. A treba aj zamiešať tento kvás? Áno, potom sa to zamíša sa to, ono to pak to spadne a že to kvalitne spadne, utvoří sa takzvaný koláč na tom a potom sa to ide páliť. Ty chceš vypáliť tú slivovicu, tady máš misku, naber si tady do tohoto a môžem ísť páliť. Naber si kvasu. Tak vidím, že si to musím aj zaslúžiť, tú slivovicu. Áno, musím si ju zaslúžiť, tak si naber. A môžeš sa aj zebrať a ísť do pálenice, kde ta čeká Franta páleniča, že môžete páliť slivovicu. Ja vám veľmi pekne ďakujem.
Dobrý deň. Dobrý. A som tu správne v Ľudskej Pálenici? Áno, určite. Poslal ma strýc František Ratajský, že mám ísť za vama. Poznám. Ja som Laci Hornáček. Teší mne, František. František, tak. Vypálime, není problém. Vypálime, ja už tu mám kvas. Máme kvás. Máme, tak tento Dodáme. nepotrebujeme. Nepotrebujeme. Jak to celé funguje, že by sme si to tak prešli? No. Ten kvas máme vlastne v zásobníku, napustíme ho do kotla, už se nám topí, jo. Zahřejeme na bod varu. Áno. Začne se odpařovat takzvaný lighter přes výparník. Lighter, to je ako tá para, kde je alkohol. To je para, kde je alkohol, jo. V průměru 20 až 22% alkoholu. Přes chladič nám proteče do repuetky. Aha, čo je toto, tá repuetka? Tady nám to ukazuje sílu toho destilátu, jo. 60, 70, ideální stav lighteru. S tadyma nám teče do zásobníků. Po vyvaření lighteru ho pak přepustíme do přepalovacího kotle, takzvaného retifikačního. Pojďme se podívat. No, poďme teda. Přepustím, tento ventil musí být uzavřený, přepustím lighter, zavřu tento a přes výskok další chladič, jo, kde už se para sráží na slivovicu, přes měřák. Ano, sa blížime k tomu najlepšiemu záveru. Áno, ročně tu vypálíme v průměru 12 až 24 tisíc litrů. No tak to je dosť. To je dosť. Á, už nám teče destilát, tak skúsime ochutnať. Tak na zdraví. Na zdraví. Á, to je ešte surové, silné. Dobrá, je dobrá. No tak už stačí dojsť iba s Demiónem. Zaplatiť, odviesť. Na zdraví. Zaplatiť a odviesť. Zaplatiť, odviesť. Na zdraví. Na zdraví, ať slúži. Tak Tak ďakujem, ešte jednou. ja sa lúčim. Ahoj. Teší mne. Dobrý deň, pani Lekešová. Od rána, už vlastne od rána na vás čekám. A my sme pálili slivovicu medzi tým. Vy ste stačili už aj upiecť. Tady ja som upekla, už máš aj vypálenú slivovicu. Ďakujem pekne. No. A čo je toto? No to sú takové hudské vdovky, takové trnkové, no. No tak- Či sa to peče, tak v túto dobu, když zraje to ovoce, víš, to je na přivítaniu, aby ste si spomneli, že ste v Huku jedli takové vdovky. Tak ja vám ďakujem a ideme spolu teraz rýchle niečo uvariť. Dobře, poďme. No tak sme sa dostali do historických domkov v Hluku a ja tu s pani Lekešovou, autorkou kuchárskej knihy, aj miestnou kuchárkou, zberateľkou tradícií. Čo sa dá ešte viac o vás povedať? To stačí. To stačí. Varíte od rána do večera a vy nám teraz ukážete niečo tradičné a v týchto receptoch použijeme trnky alebo slivky po našom. Čo to bude? No tož co to bude? Tož budeme dneska i vařit takové teplové kúsky. To sa podává k omáčkám, jako povidlovým, trnkovým. A dáváme špetku soli, 13 deko detskej krupičky dáme a 10 deka dáme solamilu. Dáme tam jedno vajíčko, jedno vajco, krásne spracujeme. A vy spracujete cesto Áno, a ja by som medzi tým mohol pripravovať tú trnkovú omáčku. Maselko si tam daj, tady máš hladkú múku. A spravíme si takú zásmažku. No takovou, ale spíš trošku tmavší. 2 alebo 3 lyžice. Radši. Dneska vlastne varím pod
vašim vedením, jak sme si to povedali, že ja ťa budú viesť. Vy ma budete viesť? No u nás sa to říká, ja ťa budú dirigovať. Dirigovať. Vy ma budete viesť. Rozvaríme povidla a zalejeme... Zalejeme vínem, máme tu vínečko hen. Máme červené víno. Červené a máme tam šťávečku z pomeranče. Rozvaříme pěkně. Rozvaríme a ochutíme. Ne, musíme tam dát ještě trošičku z kořice, No. trošičku kůry hen z citronu. Tak, trošičku citrónovej kôry a ja už budem mať domáčku hotovú? No, ty si Pozrite šikovný. sa na to. No, musíš kapánek aj osoliť a trošičku ocukrovat mletým cukrem. Kapáneček, solečky, trošku, špetečku. No. S nami sa veľmi dobre varí. No, ohromne sa mnou sa važila. Ja Tu máme špetku soli a tu máme cukor. No, to je cukr, áno. No. Špetečku cukru a medzi prsty štipku soli. Omáčka hotová. Áno, však to je rýchlovka. Vodu máme predvarenú. No, voda a osolíme, no. Osolíme si vodu. Dobře, víš? Tak do misky si dám zatiaľ No, trochu doneseš ty trošku studenej vody a opláchneš, aby sa nám nezlepili. No, Lez ti už tá voda vaří. Tu máme aj studenú vodu, máme tu. Je už hodíme. Hodíme. No a teraz takéto kúsky hodíme do vody a varíme koľko? Až vylezú na vrch. Až vylezú na vrch, to je tak 2-3 minútky? No ani myslím, ne, ja tak myslím 2 minútky. 2 minútky. A zamiešam vodu predtým, samozrejme. No samozrejme je osolená. Je osolená, zamícham. Pomôžeš mi to tam házať? Neprilepia sa na dno, že? Ja prilepím, ale musíme dělat opatrne. Najlepšie, čo najrýchlejšie všetky, aby sa nám naraz uvarili. No pozrite, pani Lekešová. No, jak ma dobre vedete, jak mi to varenie ide s vami. Chceš to aj ochutnať? Ja ochutnám, ale až budú trošku opláchnuté. Ešte chvíľečku. Ešte chvíľečku, koľko ešte? Tak minútu? No a preto ich treba opláchnuť vo vode, aby sa nám nezlepili. A potom trochu naolejovať. Tady máme na to misečku. No a už máme aj tú omáčku. No a? Ešte by som tu cibulku mohol. No, uděláš tu cibulku a hned budeme jesť. Dobre. Tak táháme, ano, podívej se, ano. Opláchneme krásne. Ve vode. Několikrát to opláchneme. V té studené vodě, víš, je lepší, když sa to víc opláchne v té studené vodě. Oni potom nejsou takové... Áno, a hlavne, keď ich nejdeme hneď zjesť všetky, tak by sa nám zlepili. No, to je ono, to je ono. No, ale my to asi všetko naraz nezjeme, sami dvaja, tak preto No, opláchneme dôkladne, tak to len zamíšam. Niekoho pozveme, ne? Ja teraz s cibulkou ako poprešujem? Toto je úplne jednoduché. Sol, múka, hotovo? To sa jenom trošinku to mírne osolíš a posypeš to tu, obalíš to v té hladké múce a usmažíš. Ja už som mierne osolil predtým. No, dobře. Takže máš, ty si šikovný človeče. Máš rozpálený tuk? Zistíme. Mám. Máš. Takže ja... S vami sa mi dobre pracuje. Vyhazujú. Ja úplne nemám žiadnu zodpovednosť pri vás. Tak vedete. Ty si líšak. Tak ma vedete. Myslím si to skúsime, co sme si to navažili, dobře? Tak dáme si teplové kúsky. Dáme si ty kúsečky. To tam máme, už mi to ukážte. No, já vím, že ty jsi velice zvědavý. Budeš velice překvapený. Nevím, jestli budeš překvapený. Ne, budem milo Máme překvapený. tady kačenku. Tak my to budeme podávat ke kačence. A táto kačenka je jak upečená? Nejak špeciálne, ale iba osolená, ona upečená? je jenom osolená a trošininku je, jak když opepřená a trošinku mletého kmínku je tam dané. Takže veľmi jednoducho. Všetko, úplne jednoduché. Ja vařím velice jednoducho. Pěkně to udělaj, no. Krásně. Ešte trošinku. Ja dám takto na jednu stranu. Tak, dobře, jejda. Sem si dáme té cibulky trošinku, dáme si tam nejaké rajčátko, máš? Vy ste donesli, áno. No vidíš. To sú vaše zo zahrádky. No to sú moje, však to je... Dáme si tam nejaké rajčátko, takto. Takto. A ešte máme aj petrželku z mojej zahrádky.
No, takže ja ti přeju dobrú chuť a môžeš si okoštovať. Ja vám veľmi pekne ďakujem. Ale máme mužičku, nemáme vidličky. Ja tu mám vidličku. No, dobre, výborne. Ja tu totiž to celý čas čakám na tento záver, keď ju budem ochutnávať. Takže dobré chutnání ti přeju. No, ďakujem. Ja som zviedavá. No, ochutná, jak ti to chutná tady to hudské jídlo. To je sváteční hudské jídlo, to sa na hody važíva, víš? To je hodové jídlo. Ja sa priznám, že som mal predtým aj svátečnú hudskú slivovicu, takže toto čakanie bolo doslova utrpením. Ale to som bol taký hladný, no výborné. Vidíš to. Výborné No. a senzačné. No, to Ja myslím, že oplatí sa vyskúšať tento výborný recept. Ja vám prajem všetkým dobrú chuť. O mnie chcela